Ahoj, ja som Darcy a vítam vás pri dnešnom videu. Minulý týždeň som mal tú možnosť ísť do kina na film Hacksaw Ridge Zrodenie hrdinu. Bol to po anglicky s českými titulkami. No a v tomto videu by som vám chcel poskytnúť môj pohľad a recenziu na tento film. Hneď ako som si všimol, že režisérom tohto filmu bude Mel Gibson, tak sa mi vybavil pohľad na filmy ako Statočné srdce a Umúčenie Krista, ktoré u mňa patria k tým najlepším, aké som kedy videl. Musím povedať, že po 10-ročnej prestávke Mel nestratil nič zo svojho talentu, ale práve naopak nám na plátne predstavil reálne a pravdivé zobrazenie vojny s cieľom chytiť diváka za srdce. Avšak predtým, ako sa pustím do podrobnejšej recenzie, vám odporúčam pozrieť si aspoň trailer, ktorý máte v popisku a taktiež by vám mal teraz vybehnúť na karte videa. Obsah v skratke. Hacksaw Ridge je inšpirovaný skutočným príbehom muža, ktorý sa počas vojny stal hrdinom bez jediného výstrelu. Krátko potom, ako Japonsko zaútočilo na Pearl Harbor, prihlásil sa mladý 23-ročný Američan Desmond Doss, ktorého hraje Andrew Garfield, podobne ako jeho rovesníci do armády. Kvôli sľubu, ktorý dal Bohu, odmietal nosiť akúkoľvek zbraň a zabíjať. Stal sa zdravotníkom 307. pešieho pluku 77. pešej divízie. Skutočnosť, že Doss odmietal nosiť zbraň, sa stretávala s nevraživosťou a útokmi ostatných vojakov a seržanta a vlastne všetkých tých veliteľov. Avšak napriek tomu zotrval a odhodlal sa neporušiť sľub, ktorý dal Bohu. Ako jediný americký vojak v druhej svetovej vojne bojoval neozbrojený. A keď v marci roku 1945 vypukol krvavý boj o Okinawu, Dossova rota mala za úlohu dobiť 120 metrov vysoký útes. Pri postupovaní na útes sa vojaci dostali do ťažkej delostreleckej, minometnej a guľometnej paľby a museli sa rýchlo stiahnuť. Vojak Doss sa odmietol ukryť a zostal uprostred boja, keďže tam dostalo veľa ranených. Postupne znášal jedného zraneného po druhom z útesu do bezpečia, riskujúc vlastný život. Počas stáleho ostreľovania zachránil životy 75 vojakov. Hudbu v tomto filme mal na starosti Rupert Gregson Williams, ktorý podľa mňa svoju úlohu zvládol na výbornú, ešte dnes si neustále dookola púšťam soundtracky. Mel sa film snažil čím viac približiť k realite a preto miesto scény plnej zeleného plátna zvolil používanie časovaných výbušnín, plameňomety a samotní herci si prešli vojenským školením. Aj vďaka tomu podľa mňa celý film naberá na hodnote. Zábery z Behind the Scenes vám taktiež dám do popisku, tam sami uvidíte, ako natáčanie prebiehalo. Prvá polovica filmu sa vlastne odohráva v americkom prostredí a je takým pohľadom do života hlavnej postavy. Zobrazuje nám hrdinovo detstvo, ťažkú situáciu v rodine s otcom, ktorý je vlastne vojakom z prvej vojny a podobne ako iní vrstevníci z tzv. Hemingwayovej stratenej generácie sa nevie zaradiť do normálneho života a krvavé spomienky zapije alkoholom, čo vlastne spôsobuje mnohé rodinné problémy. V prvej polovici diela Mela Gibsona si prídu na svoje aj dámy. Hlavný hrdina sa zamiluje do zdravotnej sestričky, ktorú hraje Teresa Palmer a celá romantická scéna nie je takým typickým kliše, ale zaujme diváka svojim ľahkým humorom. Samozrejme nesmieme zabudnúť na vieru v Boha, ktorá je dosť citeľná z obidvoch postav a ešte viac zakoreňuje v postave hrdinu jeho neskoršiu nezlomnosť. Kde sa postupne presúva do kasárny, kde nás humorom režisér pripraví na nasledujúce scény filmu a taktiež tam dosť každodenne dokazuje svoju hlbokú vieru a oddanosť Bohu. Dostávame sa na samotné boisko, ostrov Okinawa. Mel sa nezaprel a ponúkol nám reálne a drastické zobrazenie vojny, pred ktorým si ani trošku nekladol servítku. Darmo by sme tam hľadali nejaké tie také veľkolepé vojnové scény. Dovolím si tvrdiť, že väčšina vojnových filmov je v porovnaní s týmto rozprávkou pre deti. Mel sa neštítí a prechádza z romantiky vidieka do horiaceho boiska plného rozožratých tiel, bez mnohých vojakov a vypadávajúcich vnútorností. Takto to bolo, toto je vojna. Vojaci rozprávajúci sa v zákope a zrazu bum, čistý priestel hlavy.
Veľa ľudí hovorí, že je to príliš drastické, podobne ako to hovorili o filme Umúčenie Krista, ale dámy a páni, toto je realita vojny. Na tom nie je nič pekné ani vznešené, podobne ako v románe Erich Maria Remarka Na západe nič nové. Stretol som sa aj s negatívnymi postojmi na výber hlavného hrdinu, a to z dôvodu toho, že je málo výrazný, taký chabý, ale toto podľa mňa urobilo ten žiadaný efekt. Nehovoríme tu o žiadnom veľkom, svalnatom kapitánovi Amerika. Práve to ešte znásobilo veľkosť toho, čo dokázal. Ukázalo, že tam nešlo o svaly, ale o odhodlanie nevzdať sa, obetovať sa pre iných, a je to očividný príklad toho, že s Bohom je všetko možné. Nikomu sa nepáčilo, že Mel všade pchá kresťanstvo, ale toto je reálny príbeh človeka, ktorý Boha postavil nadovšetko vo svojom živote. Nie je to žiadne vnúcovanie. Boh sa v tom nedá proste vynechať, lebo on je to najdôležitejšie, čo dosť mal, a sám Desmond dosť vie, že bez Boha by to nikdy nedokázal. Na boisku pod delostreleckou paľbou, riskujúc svoj vlastný život, zachránil 75 ľudí. Ja osobne to neviem označiť inak ako zázrak. Ten film ma počas sledovania mnohokrát chytil za srdce. Jedným z najsilnejších momentov bola aj záverečná scéna, vtedy ešte s žijúcim hrdinom a ostatnými spolubojovníkmi, vrátane veliteľa, ktorý ho mnohokrát ponižoval. Vidieť tam približne 90-ročného pána plakať pri tom, ako rozpráva o tom, ako mu dosť zachránil život. Tento obraz vo mne nevyvoláva pocity nejakej slabosti, ale práve oveľa väčšieho obdivu. Po skončení filmu sa úplne zmenila atmosféra v sále. Ľudia vyšli von, všetci zamyslení, uvažujúci nad odkazom, ktorý mal tento film predať. Nie je to niečo, čo by si človek pozrel kvôli efektom a dobrej hudbe a nikdy sa tomu nevrátil, ale je to skôr film, ktorý diváka chytí za srdce, prinúti zamyslieť sa a urobi to na novo, hoď aj keby som si ho pozrel 10 krát za sebou. Pre mňa osobne je tento film najlepším vojnovým filmom, aký som kedy videl, a jeden z najlepších filmov vôbec. Taktiež ho zaraďujem aj medzi top kresťanské filmy a odporúčam pozrieť každému, kto potrebuje posilniť vieru, lebo toto je dôkaz toho, že Boh sa postará, že robí zázraky, a toho, ktorý mu je verný, požehná a ochráni ho, aj keby proti nemu stala celá armáda. Dúfam a verím v to, že tento film sa stane posolstvom a taktiež vojnovou klasikou, podobne ako Zachráňte vojaka Ryana. No a na záver to zakončím modlitbou vojaka Dosa. Please Lord, help me get one more. Tak, ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Naozaj, kto má možnosť, odporúčam ísť na tento film. Hej, je to s titulkami, je to po anglicky, ja si myslím, že to nikomu z vás nebude robiť nejaký veľký problém, ale ja veľmi až tak často do kina nechodím a musím povedať, že za tú cenu by som tam išiel ešte minimálne 4 krát. Naozaj sa mi to oplatilo a ešte dneska stále uvažujem nad tým filmom, nad tým posolstvom. A krásny bol obraz toho vlastne, ako tí ľudia, ktorí som videl, ak vyšli vonku z tej sály, proste všetci takí stáli, tak zadúmaní a tak uvažovali nad tým vlastne, čo tento film chcel predať tým ostatným. Hej. A keď sa človek ešte zamyslí nad tým, že to je vlastne reálny príbeh, že to je pravda, tak ešte viacej ho to zasiahne ako niečo iné. Tak neostáva nič iné, len si to pozrieť. A ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Každopádne môžete mi dať like alebo subscribe a taktiež posunúť toto video aj niekomu inému. Vidíme sa niekedy inokedy. Čaute.